Minulý týždeň sme vás vzali na Madagaskar, ostrov považovaný za Noémovú archu. Tento zvláštny kúsok sveta mal však slovenského kráľa, Maurica Beňovského. A práve po jeho stopách sa dnes na Madagaskar vyberieme s Vladimírom Dudlákom. Vítajte na ceste okolo sveta. Vlado, ty sa roky venuješ skúmaniu života Maurica Beňovského. Bol to cestovateľ, spisovateľ, kolonizátor, moreplavec. Čím ťa tak zaujal, že si sa rozhodol zisťovať, kde a ako žil a ísť po jeho stopách? Prajem pekný deň. Tak máme relatívne málo osobností na Slovensku, ktoré sú zaujímavé a možno nepreskúmané. A Maurice Beňovský ma zaujal možno tým, že ako cestovateľ som inklinoval k exotickým krajinám, či to bola Južná Amerika alebo Ázia, a Madagaskar mal príchuť toho Maurica Beňovského, tak som sa rozhodol otvoriť pre mňa a pre mojich priateľov a okolie túto časť informácií a začať ho skúmať. Pripomeňme divákom, ako sa Maurice Beňovský dostal vôbec na Madagaskar, čo bola jeho úloha? To už ako Beňovský, keď bol na Madagaskare, to už mal za sebou 26 rokov života, takže jeho úloha bola v prvom rade prežiť. On vlastne bol vyhnancom celý čas. Jak bol vyhnancom z Uhorska, vlastne išiel na Spiš, ktorý vtedy patril Poľsku, tam sa zapojil do povstania, padol do ruského zajatia, potom bol uvrhnutý do doživotného vyhnanstva na Kamčatke. A v Kamčatke dokázal sa vzoprieť tomuto celému, dokázal ako líder zintegrovať tých Rusov, Poliakov a ľudí, ktorí tam boli vo vyhnanstve. Dokázal vlastne zobrať loď eráru ruskému a nielen, že spravil zbúru, čo bolo podstatné, že sa preplavil cez ten severný Pacifik až do provincie Makao, niekoľko mesiacov plávali. Prežili to, samozrejme nie všetci, niektorí po ceste zahynuli, lebo tam boli rôzne útrapy, ale nakoniec on nielenže prišiel víťazne, teda s informáciami o ceste, ktorú nemal nikto pred ním. Ešte James Cook, ktorý je považovaný za objaviteľa Severného Pacifiku, prišiel do tých končín 7 rokov po Beňovskom. Toto je zaujímavé. No a on sa presadil tam tak, že vstúpil do francúzskych služieb a keď prišiel na francúzsky dvor, tak francúzsky kráľ Ludovít 15. ho poveril, aby vystával vojensko-obchodnú faktóriu na ostrove Madagaskar. O čo všetko sa zaslúžil? Čo všetko urobil pre Madagaskar? Ono hodnotenie Maurica Beňovského je aj v dnešnej dobe také, že veľa ľudí ho zaznáva, ho berie skoro ako nejakú romantickú, mýtickú postavu. Veľa ľudí ho obviňuje, ja neviem, z otrokárstva, alebo si hovoria, to je masový vrah, dokonca takýto nejaký hlasy zazneli. Ale treba vnímať ten kontext doby, v ktorej žil, veci, ktoré on musel riešiť, ako sa musel presadiť. On strávil na Madagaskare témer 4 roky. A počas tej trojročnej misie, keď tam bol z poverenia francúzskeho kráľa, on ten Madagaskar naozaj si prijal za svoj. To znamená, nevnímal tých ľudí, že ich chce vykoristiť alebo predať do otroctva. On vnímal tých ľudí, tých domorodcov ako svojich spojencov, ako niekoho, kto mu môže pomôcť v jeho misii. A on tam budoval cesty, on tam kresl mapy, robil tam bádateľské výpravy do okolia, čiže postupne sa tam snažil etablovať aj v spolupráci s miestnym obyvateľstvom. Čiže Madagaskar spravil úžasne veľa. On tam pozdvihol trošku úroveň ľudí, lebo tí ľudia rôznymi tabú, keď tam boli napríklad v nejaké dni, keď sa narodili deti, tak ich zabili. No a on povedal, prečo zabíjate zdravé deti, však to, že bol nejaký deň, tak radšej dajte nám a my ich prevychováme. Takže on nejakým spôsobom sa snažil trošku aj pozdvihnúť tú civilizačnú úroveň tých ľudí a snažil sa s nimi nejako spolupracovať a snažil sa samozrejme spolu s tými ľuďmi prežiť na tom ostrove, lebo tie podmienky tam boli pre Európana ťažké. Keď si ty išiel po jeho stopách a zisťoval si, kde a ako žil, bolo niečo, čo ťa možno zarazilo pri tom bádaní? Tak na Madagaskare je dôležité, že tam neexistuje príliš história. Tí ľudia nevedia mnohokrát, kedy sa narodili, a tí ľudia žijú naozaj pre dnešný deň, pre súčasnosť. Oni nevedia, čo boli pred 3 týždňami, takže prísť na Madagaskar a spýtať sa, prosím vás, poznali ste Maurica Beňovského? Jasné, môj dedo mi o tom rozprával, to tam neplatí. Každopádne on na Madagaskare zanechal stopy, dá sa preskúmať alebo naraziť na neho ešte z pohľadu v Národnom archíve na Madagaskare v Antananarivo, aj keď tam sú viac menej len také kópie faksimile, ale my sme narazili na Madagaskare, teda v tom Indickom oceáne na Beňovského stopy, najmä na ostrove Mauritius,
v hlavnom meste Port Louis. Tam, keď sme prišli do národných archívov, lebo vtedy tam, v tom čase Beňovského, tam bol hlavný stan Francúzov. A tam sa nachádza, ukázali nám na vlastné oči, som to videl, 17 šanónov, rukopisov, listín, rôznych listov medzi Mauriciom, Madagaskarom, rôznych informácií o stave mužstva, o stave nejakej materiálu a podobne. Takže je tam pod menom Beňovský 17 šanónov, ktoré vlastne obsahujú aj veci, ktoré už po Beňovského smrti, stále sa to volalo Beňovského teleso, ktoré pôsobilo na Madagaskare v tom Antožilskom zálive. Čiže to sú všetko dôkazy, ktoré sú jednoznačné a historické, ktoré aj v tej oblasti ukazujú na to, že tam bol, a dokonca nie len on, ale v tých šanónoch a v tých dokumentoch sa nachádzajú také mená ako Stepanov, Čurin, Panev, a to sú proste tí ľudia, tých postav, skutočných autentických postav z histórie, ktorí boli pri tej vzbure na Kamčatke, pri tej plavbe, a ktorí ho potom nasledovali aj pri jeho malgaskej misii. Keď si spomínal, že tí ľudia niekedy ani nevedia, kedy sa presne narodili a majú niekde v dokladoch napísané, že narodený okolo roku, dajme tomu 1950, zrejme bolo nesmierne ťažké získavať akékoľvek faktické informácie. Mal si niekoho takého, kto ťa viedol tými archívnymi záznamy, alebo kto ti ukazoval, že kde by sa zhruba mohli nejaké stopy po jeho živote nachádzať? Na Madagaskare žije Bernd Čoke, je to nemecký lekár, zubár, ktorý tam žije už vyše 35 rokov. Venuje sa, ak je to veľmi zdatný beňovskolog, venuje sa histórii a Beňovskému, na ktorého tiež naďabil a ho fascinuje celý život, skúma ho. A zároveň robí support pre všetky výpravy, ako sú slovenské výpravy, poľské výpravy, alebo maďarské výpravy, ktoré chodia do tej oblasti. Veľakrát som mal s ním prienik a on ma upozornil na rôzne veci, ktoré v tej oblasti po Beňovskom sú a ostali. Je to jednoznačne na východnom mise ostrov Angunci, ktorý na ten maličký ostrovček, taký úplne len taká korálová pličina, ktorý na starých mapách je označený ako Lil Beňovský, Beňovský ostrov. Čiže v čase, keď tam Beňovský pôsobil, sa ten ostrov volal Beňovský ostrov. Plus je tam jedno miesto, ktoré sa volá Barónov brod. Takže aj to je vlastne miesto, kadiaľ ten Beňovský prepravoval potom k tej svojej Mauritánii, ktorú tam budoval na východnom mise z lodí rôzny materiál. A potom ešte veľmi zaujímavá vec, je Antonžilský záliv, kde bol korunovaný, a potom je to mesto Antalaha, alebo tá oblasť, kde ho zastrelili Francúzi o 10 rokov neskôr. A on budoval cestu medzi Antonžilským zálivom a tým mestom Antalaha. Tá cesta stále neexistuje, ale stopy po tom budovaní tej cesty, lebo tam je bujná vegetácia, tam je džungla, tam to zarastá, pred tými 230 rokmi, keď Beňovský pôsobil, stále stopy po tej Beňovského ceste, ktorá spájala tieto dva body, existuje. Upozornil ma to aj Bernd Čoke. Dokonca som na vlastné oči videl motorkára, ktorý, ja som si najprv myslel, že on je nejaký opitý, ale on bol unavený človek, čo zasadol z motorky a povedal, že za deň sa mu podarilo prísť z Antonžilského zálivu po tej Beňovského ceste až do Antalahy. Takže ešte aj dnes, keby tá Beňovského cesta existovala, pre Malgašov by to malo veľmi významný infraštruktúrny vplyv. Predpokladám, že na ostrove nájdeme niekoľko artefaktov, ktoré upozorňujú na jeho život, nejaké tabule na uliciach, nejaké tabulky, pamätníky, sošky a tak ďalej. My tu za sebou máme tiež nejaké upomienkové predmety, nazvime to nie doslova, ale sú to v podstate nejaké tabule a artefakty, o čo konkrétne ide. Tak na Madagaskare je niekoľko miest, kde sa dá na Beňovského naraziť. Samozrejme, nie sú to veci, ktoré pochádzajú z jeho obdobia, z rokov 1772 až 86, to je obdobie, kedy bol prvýkrát na Madagaskare a kedy vlastne na Madagaskare tragicky zahynul. Ale v štyroch mestách na Madagaskare je Beňovského ulica alebo námestie. Takže v štyroch mestách má pomenované verejné priestranstvo, čo je teda na margo toho, že my ako hlavné mesto Slovenska nemáme po Moricovi Beňovskom nič pomenované, a na Madagaskare sú štyri takéto mestá. Je to trošku teda taká otázka aj do vlastných radov, že prečo. Takže máme tam štyri ulice, ale mimo týchto štyroch ulic sú tam tabule, či už je to v hlavnom meste na Rui Beňovský, alebo je to v Antonžilskom zálive. Tam je taký pamätník, ktorý bol poškodený a bol prenesený teraz
do jedného úradu, ale je tam. A plus, čo je pekné a také najkrajšie, v meste Antalaha, na tom Beňovskom námestí, ktoré sa tam formuje, tam bol v januári 2012 slávnostne odhalený pamätník, ktorý vlastne tvorcom a autorom celého projektu bol Stano Machovčák a za účasti 18 Slovákov, väčšinou to boli Kysučania ako Stano Machovčák, sme to otvárali s veľkou pompou za účasti starostu mesta Antalha a za účasti správcu kraja. Takže bolo to veľká oslava, na ktorej naozaj 18 Slovákov bolo. Bolo to v tom januári 2012. Odtedy ten pamätník Morica Beňovského tam je. Majú ľudia o Moricovi Beňovskom nejaké povedomie, respektíve buduje sa nejako to povedomie? Ty si naznačil, že teda málo kto ti vedel povedať, kto je Moric Beňovský, alebo ti povedať nejakú históriu. Vyskytuje sa niekde možno, ja neviem, v edukatívnych textoch alebo v nejakých publikáciách? Spomína sa? Čo je aj dôležité na Moricovi Beňovskom, že keď tam vyhnali Francúzov, keď skončila kolónia, tak tí Malgaši mali takú averziu voči francúzskym osobnostiam a veľa ulíc francúzskych po francúzskom osobnostiach zrušili. Beňovský nespadol do tejto kategórie, takže Beňovského tam stále majú, uznávajú ho. Sú knižky, aj keď teda učebnice na Madagaskare je taký pojem, ktorý nie je úplne všeobecný ako u nás, tam sú rôzne tie úrovne, ale sú knihy, kde sa píše o Beňovskom. A čo je pekné, sú sprievodcovia v tých oblastiach a sprievodcovia majú materiály o prírode, o krajine, o všetkom, aby mohli informovať turistov a samozrejme majú tam špeciálnu kapitolu o Moricovi Beňovskom. Takže pre mňa bolo veľmi krásne, keď som bol minulý rok v novembri na polostrove Masoala v pralese dažďovom a teraz sprievodca, keďže vedel, že my ideme po tých stopách Beňovského, ukazoval mi lemúra a povedal: pozri sa, Vlado, pozri sa, tak tohoto lemúra, to je aj lemúr, tohoto videl aj Moric Beňovský. Takže samozrejme nemyslel toho istého jedinca, ale hovoril, že takto isto na tú prírodu musel pozerať aj Moric Beňovský, keď tam bol pred tými 230 rokmi. My sme už dneska naznačili, že život miestnych Malgašov je spätý s tradíciami, že v podstate tam funguje taká tá spätosť s tradíciami a s predkami. Je to možno trošku kacírska otázka, ktorú položím, ale natíska sa mi vzhľadom na to, že ten ostrov je ešte stále rozvojová krajina. Čo sa najviac posunulo v porovnaní s tým obdobím, keď pôsobil Beňovský? Čo sa mu podarilo zmeniť a čo ešte stále za tie roky ostáva v plienkach? Dá sa povedať, že či teda pozdvihol nejakým spôsobom vzdelanosť, či pozdvihol intelektuálnu úroveň tých ľudí, alebo toto je vec, na ktorej ešte stále potrebujú nejakým spôsobom zapracovať? Malgaši sú konzervatívni, oni sa nemenia. To je vlastne ich zbraň. Proste tam príde cyklón, poničí im všetko, znovu to postavia. Malgašov nezmenila kolonizácia. Ja keď vnímam tých Malgašov, ako na mňa pôsobia, čítam staršie knihy, napríklad Arkadia Fidlera, ktorý tam žil v rokoch 1937-38, oženil sa na Madagaskare v oblasti Beňovského, tak tie isté zážitky s ľuďmi má on pred 100 rokmi, ako ich mám ja. Keď vnímam nejaké veci z Beňovského reálii, tí ľudia sú stále rovnakí. Tá mentalita ľudí sa nemení a to tých ľudí drží ďalej, že oni proste ich, lebo keby sa možno zmenili, možno zahynú, lebo potom nebudú pripravení na nové situácie. Takže určite ich intelektuálna úroveň, všade sú inteligentní ľudia a všade sú aj ľudia, ktorí sú jednoduchší. Akože to sa nedá povedať, že Malgaši sú není múdri. Všade je proste určitá úroveň ľudí s určitou inteligenciou, či je to rozvojová krajina, alebo je to nejaká vyspelá európska krajina. Žiaľ, tá školská edukácia a úroveň školstva je oveľa, oveľa nižšia na Madagaskare, ako sme zvyknutí my u nás. A v tomto, ako keby to žezlo po tom Moricovi Beňovskom, ktorý sa snažil, samozrejme on bol v nejakej lokalite, v nejakej oblasti severovýchodnej časti, on nebol na celom ostrove, ale takéto žezlo potom Moricovi ja vnímam v tých Saleziánoch a konkrétne preto to hovorím, lebo 7 rokov, jak tam chodím, tak mám kontakt s Donom Vladimírom Stuchlým, Saleziánom slovenského pôvodu, ktorý vyše 30 rokov pôsobí na Madagaskare. Tak ako Beňovský tam bol len 4 roky, tak Vladimír Stuchlý je tam vyše 30 rokov, bol tam vysvetený za kňaza, ovláda všetky dialekty malgašské, lebo on sa postupne, on bol na juhu, on bol na severe, on bol na západe, na východe, proste tie saleziánske domy sú po celom Madagaskare, on ich všetky prešiel, teraz pôsobí blízko centrálnej časti
A ja vnímam to, akým spôsobom on vplýva na tých ľudí a je to úžasný prínos pre tých ľudí, lebo dobre, ako vieru samozrejme im prináša, ale prináša im vzdelanie, učí ich sadiť ryžu, učí ich sadiť baobaby, učí ich robiť energiu z nejakých vodných elektrární, stavia im školy, robí im tam dispenzáre zdravotnícke, či stará sa o ich zdravotnú starostlivosť a to všetko robí teda Vladimír Stuchlý a tá salesianská misia, ktorá tam je, za ktorou ja chodím a navštevujem ich pravidelne. Takže toto je pre mňa taký možno, že aj Beňovský odkaz, ktorý stále je potrebný pre ten Madagaskar, lebo jeden človek za celý život spraví málo, ale to musia byť kontinuity generácií, ktorí pomáhajú ľuďom a tí ľudia potom sú motivovaní a sú vďační a potom pochopia, že sa môžu odraziť aj ďalej. A podarilo sa ti, ak sa vrátime naspäť k Beňovskému, podarilo sa ti nájsť miesto alebo dom, v ktorom žil, alebo možno nájsť miesto, kde je pochovaný? Nie je nič zachované, kde by býval, lebo väčšinou to boli buď nejaké drevené palisády alebo nejaké chyšky z palmového listia a tie po tých vyše 200 rokoch sa samozrejme nezachovali. To, o čo sa snažíme stále, je nájsť miesto jeho hrobu. Veľmi intenzívne som sa tomu venoval v rokoch 2012 a 2013. To boli 4 expedície, ktoré mali geológov, alebo teda proste geodetov a ľudí, ktorí fyziku ovládali a proste nejaké prístroje sme mali so sebou. Boli tam špecialisti na detektory na kovy, lebo sme predpokladali, že Beňovského pochovali s nejakým kúskom kovu. Takže podľa toho by sme ho mohli nájsť. Žiaľ, všetky tieto výpravy, 4, ktoré sme ho hľadali, aj s podporou domorodcov, ktorí nám v nejakých vytipovaných miestach kopali nejaké hrobové sondy, nemali úspech. Proste nenarazili sme na miesto, kde by boli ľudské pozostatky. Ale stále sme presvedčení, že to, že Beňovský tam bol pochovaný, je jasné, to je zdokumentované, ale ja som stále verím tomu, že on tam aj je a že tam stále niekde sa tie kosti nachádzajú, len sme neprišli na ten konkrétny meter. A chce to asi nejakú technológiu, ktorú treba ešte počkať možno 2, 3, 4, 5 rokov a ja verím, že tá technológia príde. A zrejme to putovanie po jeho stopách je pomerne organizačne náročná záležitosť. Ako vyzeralo to tvoje putovanie? Odkiaľ, kam si sa vybral? Koľko ti to trvalo na ten prvý raz, keď si prišiel na Madagaskar? Tak prvý raz sme boli mesiac na Madagaskare, ale neputovali sme nejak dobrodružne, že by sme sa predierali džunglami. Lietali sme lietadlami miestnymi po ostrove Madagaskar. Vtedy sme v rámci prvej výpravy navštívili kráľa Antakarana v meste Ambilobe, ktorý vlastne Beňovský, keď sa vylodil na Madagaskare tretíkrát na americkej lodi, tak vlastne tých Antakaranov chránil pred najazdami Sakalavou. Takže aj Antakaranové mu pomohli, takže my sme boli kráľa Antakarana, čo je vlastne z pokolenia na pokolenie kráľ tej vetvy, ktorá mala prienik aj s Beňovským. A vravím, mesiac sme putovali, ale aj sme teda navštívili miesto, kde padol, aj sme navštívili archívy, aj všetko, aj sme trošku vlastne navštívili tú krajinu. A to bol taký prvý odraz, kedy som si povedal, že to jedna cesta nestačí, aj keď trvá mesiac. Takže odtedy sa tam vraciam a strávil som na tom ostrove asi 8 mesiacov a najlepšie sa cítim v tej oblasti, ktorú si vybral aj on za svoju konečnú stanicu a to je ten východný mys a Mauritánia, ktorú tam budoval. Takže keď tam som, tak nekopem každý deň nejaký hrob a nehľadám ho tam. Skôr už to nechávam na to, že teda nejaká technológia, niekto musí prísť a povedať, oskenujem ti to nejakým drónom a presne ti zistím, že tam je to. Ale skôr som rád, že som medzi tými ľuďmi, už sme si vytvorili nejaký vzťah, je tam škola, ktorú podporujeme. Je to krásne miesto, je to úplne mimo turistického ruchu, takže ja sa najlepšie cítim tam a presne tamisto smerovali aj Beňovského kroky, keď tam budoval svoju ríšu. Poďme si trošku priblížiť toto miesto aj geografické, cestovateľské, ak sa niekto vyberie, či už hľadať Beňovského, alebo hľadať oddych, alebo nejaké iné zážitky. Čím sa líši ten východný mys možno od zvyšku Madagaskaru? Má nejakú inú atmosféru pre teba, alebo prečo je zaujímavý? V prvom rade to nie je turistická oblasť, tam nechodia turisti, alebo nepoznám nikoho, kto by tam chodil nejak turisticky, iba možno nejaké naozaj súkromné výpravy alebo nejaké nadšenci. Druhá vec, čo je zaujímavé, je to vanilkové pobrežie, sa to volá Vanilla Coast, lebo v mestách Sambava a Antalaha sú veľké vanilkové fabriky, ktoré spracúvajú vanilku, ktorá sa na tomto pobreží pestuje. Je to, keď si predstavím Madagaskar, tak je to tá severovýchodná časť, čiže ten horný cíp smerom na Indický oceán. No a samotná cesta na ten východný mys je veľmi komplikovaná, lebo tam nevedia asfaltka.
Tam vedie prašná cesta, ktorá má určité chatrné mosty, ktoré občas po búrke vôbec nemusia byť pojazdné. A potom sú tam dva toky, kde nie je vôbec most, ale treba ísť nejakými takými plčkami, aj s autom sa tam prepraviť, čakať na ňu, potom bydlami odbydľujú tam tí domorodci. Takže vôbec preprava tých 34 km, čo nie je asfaltka na východný mys, trvá, ja som to išiel, 5 hodín som to išiel s autom. Keď som sa vracal odtiaľ teraz v júni, tak som išiel takým tým taxibrusom naloženým aj so ženami, tri ženy okolo mňa boli, kojili deti. Tak to bolo také naozaj, že človek bol tam medzi tými ľuďmi, no a my sme išli krokom tým autom proste. Ono to auto nevyťahlo viac, každú chvíľku stálo, každú chvíľku sme riešili nejaký most, takže my sme 34 km išli 5 hodín. Bolo na Madagaskare niečo také, pričom si povedal, že vyslovene, že wow, čo si nikdy v živote nezažil, nikdy v živote nevidel, pocit z niečoho, že teda áno, kvôli tomuto sa sem oplatilo ísť? Tak sú to baobaby a sú to cingy. To sú dve základné veci, ktoré na tom Madagaskare musia človeka ohromiť alebo nadchnúť, alebo si povedať, áno, toto nikde inde na svete nevidím. Či už sú to tie skalné útvary, kde sa môžeme štverať ako horolezci alebo chodiť po tých mostíkoch. Baobaby musia fascinovať človeka. Ja som absolvoval s Donom Stuchlým v roku 2011 jednu výpravu. 600 km sme išli územím okolo Murumbe, to je proste na západnom pobreží, ale to je nad Tuleárom a tam vôbec až nad Ankyloka, tam on mal voľakedy farnosť, no a previedol nás a to boli také scenérie baobabov, aké som nikdy nevidel. My sme potom spravili aj kalendár na toto. Čiže toto sú dve veci, ktoré sú vávne, ale ja už teraz, keď chodím na Madagaskar, tak mňa už nadchýnajú ľudia, ktorých poznám, potom sa mi niekde objavia, potom som počul o nejakom kamarátovi, toho stretnem inde. Čiže ja skôr sa tak nadejam. Teraz som bol na severe, v meste Diego Suárez a som sa tam mal stretnúť s nejakým Jimmym. Ja som sa stretol s Jimmym, to bol Ujo Aniti, ktorú vlastne žije v Ambudirafi na východnom mise. A teda my ju sledujeme od 16 rokov, jak proste postupne rástla, jak bola tyraná a teraz vlastne už potom bola vydatá, potom sa rozviedla, teraz má dieťa, je slobodnou matkou. A ja som išiel za jej Ujom a ten Ujo ma zbadal, on vedel po anglicky a povedal, že pozdrav môjho priateľa Stana na Slovensku. A ja hovorím, tak to musí byť Stano Machovčák. A potom som zistil, že ten Jimmy bol pred 10 rokmi na prvej expedícii Stana Machovčáka práve v tej dedine na tej trošku inej strane Madagaskaru, jeho sprievodca. Tak to sú také rôzne už osobné vzťahy a príbehy, ktoré sa postupne prelínajú, dávajú dokopy. Takže ja sa tam vraciam, hovorím akože niekedy medzi svojich. Ak sa tam vyberieme, skúsme také praktické informácie. Potrebujeme víza a potrebujeme očkovanie? Potrebujeme očkovanie. Odporúča sa brušný tyfus a hepatitida A a B. To sú také veci, ktoré nie sú povinné, ale odporúčajú sa. Ja ich mám absolvované. Potom mnohí ľudia tam berú antimalárika a veľmi jedia ich a škodia si, samozrejme. Ja si myslím, že keď tam človek nejde v období dažďov a dáva si pozor a strieka sa, nosí nejaké dlhé rukávy večer, keď tie komáre občas výjdu, tak podľa mňa tie antimalárika vôbec nie sú nejaké, že musím ich brať. Skôr by som odporúčal mať tam nejaké sérum, že keď tá malária príde, tak si dám potom následne niečo. A z pohľadu víz, ja som tam chodil 6 rokov a bezvízovo to bolo, ale teraz minulý rok zaviedli víza, ale je to človek vybaví na letisku. Tam príde, dá sa aj kartou zaplatiť, stojí to podľa kurzu okolo 25 eur. Ty si mi v podstate nepriamo aj zodpovedal na otázku, že kedy ísť na Madagaskar, zrejme teda mimo obdobia dažďov, keď je tam mimo monzúnové obdobie? To obdobie je január, február, marec, občas zasahuje aj do apríla, ale opäť tá krajina je tak veľká, že tie podnebia sú rôzne v rôznych oblastiach. Mám kamaráta, ktorý, keďže mal sezónu v zime a mal sezónu v lete, chodil iba v februári, marci na Madagaskar a stále tam úspešne chodí a hovorí, že nie je to až taký problém. To neznamená, že keď človek tam príde v novembri, že tam neprší, alebo v októbri, tam celý rok tie tropické dažde občas sú, ale ten január, február a marec, hlavne v pobrežných oblastiach, sú také viac daždivé mesiace. Môže tam byť samozrejme aj cyklón, alebo to, jak sme teraz bol v marci,
Tento rok bol obrovský hurikán Enavo. Na Madagaskar sa prehnal akorát cez to Vandelkové pobrežie. Ja som mal strach o tých ľudí a 300 km za hodinu zasiahol to pobrežie. 83 ľudí hlásili mŕtvych. Práve teraz si uvedomujeme, že keď je v Amerike alebo kdekoľvek hurikán, tak všetci o tom denne hovoria a každý robí preto niečo. Ale keď bol na Madagaskar ešte horší hurikán, aké teraz tie, čo útočili na Ameriku, tak o tom nikto ani pes neštekol. Takže také sa mi to zdá také, že tá oblasť je rovnako dôležitá, rovnako tam žijú ľudia a tam dokonca ani prezident nebol ochotný vyhlásiť výnimočný stav. Tí ľudia boli 4 dní bez pitnej vody, bez spojov, bez energií, bez komunikácie. Takže dejú sa tam také veci a tie sa žiaľ dejú práve v tom období február, marec, možno začiatku apríla. Takže je dobre tam chodiť od polovice apríla, ja neviem, do polovice decembra. To je taká dobrá sezóna. A tvoje kroky tam povedú teraz v októbri, ako si nám prezradil, a potom máš naplánované čo? Chceme otvoriť na Madagaskare slovenskú školu. Prvú slovenskú školu, ktorú finančne podporila pani Aneška Boriová zo Slovenska. A v novembri tam ideme znovu a budeme tú školu otvárať v Salesianskej misie v autentickom prostredí 100 km od hlavného mesta. Takže tá škola bude vysvetená, bude tam, hádam, nejaká tabuľka a bude to škola, ktorá vlastne bude niesť meno a Anešky a bude to vlastne slovenská škola, kde sa samozrejme budú učiť deti malgašsky a francúzsky, ale môžem povedať, že už Slováci zabezpečili chod školy na Madagaskare, takže to je taká pekná vec, na to sa teším v novembri. Tak držíme palce jednak v šírení osvety a jednak aj v hľadaní artefaktov po živote Morica Beňovského. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Veľúma. Veľúma. Svet ukrýva množstvo miest, ktoré ponúkajú zaujímavé scenérie, ale aj stopy po živote zaujímavých ľudí. Tak ich poďte odkrývať spolu s nami na ceste okolo sveta aj na budúce. Dovidenia.